vnútra. Môj bože! Na poslednej burze som dostal tieto tartarské šváby a neoplatí sa mi ich niekam presypavať, tak by sme si ich mali hneď skrmiť. A najlepší, kto na to bude? Bude náš komunálny chov Monocentropus balfouri a pozerám, že iba 2 balfúrky sú vonku. To je celkom málo. Ale ja pevne verím, že keď to vytiahneme a pomaly otvoríme, tak už vidíme, jak sa tam pekne rozprchli. A pozerám, že vlastne za každým, jak toto otvorím, tak sa tu niečo zmení. Pozerám, že tuto je vchod stále pre maminu. Som rád, že na ňu myslia a mám taký pocit, že aj tuto. Ale, jak si to krmíme? Tak ja to teraz hodne opatrne otvorím. Hodne. Dobre, to celkom išlo dobre. A naraz to tam tak prosto povedané prekotím. A to je najlepšie, ak ich môžem nakrmiť, lebo potom to iba... Hýbajte! Všetky, super. No a teraz sa to tam všade rozprchne a moje deti sa môžu nakrmiť. Akurát len, hej, kam ideš? Zostan tam. Ja pozerám, že ináč tie šváby normálne lezú rovno dovnútra. No krásny výpad, moja malička. Alebo maličky, neviem. Môj bože! Tam sa o to pasujú. Dokonca 2 sú tam. Ale tam dobre po sebe skočili. Fun fact, že oni keď lovia, tak seba ani omylom nezaškubnú. Proste vidíte, že túto 2 sa vyslovene o to preťahujú a radšej zdrhne a nechá si to pre seba. A tá druhá tam proste zostane, že ja by som chcela ešte.